Dobrý deň, moje meno je Ivan Gonšenica z Express dielničky na Solinkách. V dnešnom videu by som vám chcel porozprávať o ocielke, čo je to ocielka a ako sa s ňou narába. Takže, ocielka je oceľový nástroj, ktorého najdôležitejšou vlastnosťou je jeho povrchová úprava. Tá povrchová úprava musí byť veľmi tvrdá, musí byť tvrdšia ako ktorýkoľvek nôž. Aj ten najtvrdší nôž nesmie byť tvrdší ako je ocielka. Čiže ocielka musí mať veľmi tvrdý povrch. Ocielky bývajú rôznych tvarov a rôznych veľkostí. Čo sa týka tvaru, sú dva základné tvary. Tuto vidíte rozdielne tvary, hlavne v priereze. Táto ocielka má oválny prierez a táto ocielka má okrúhly prierez. Potom sa ocielky líšia veľkosťou. Tu vidíte ocielky rôznych veľkostí, od najväčšej až po najmenšiu. No a nakoniec dôležitou vlastnosťou ocielky je jej kvalita. Tá kvalita vlastne spočíva hlavne v tej tvrdosti. Môžeme sa stretnúť aj s takouto akože ocielkou. Ja to však ocielkou nechcem nazývať, lebo tento nástroj, aj keď bol súčasťou jednej lacnej súpravy nožov, tak ja ho uchovávam v podstate už iba preto, aby som mojich zákazníkov varoval pred použitím takéhoto nástroja. Na niektorých miestach tejto akože ocielky vidno zárezy, ktoré sú vlastne stopami po obťahovaní nožom a nôž sa zarezal do ocielky, čím vlastne dochádza k poškodeniu noža. Čiže toto určite nie, toto tu mám len na výstrahu, toto nie je ocielka. Môžete to použiť, aby ste to nevyhodili, dáte ručku preč a môžete to použiť ako vybijak alebo nejaký iný nástroj. Čiže to by bolo o ocielkách a teraz ako sa s ocielkou pracuje. Vezmem si nôž dosť nízkej kvality. Je to tiež nôž z lacnej súpravy, ale každý nôž sa dá nabrúsiť tak, že bude veľmi dobre rezať. Bude vám holiť chlpy na ruke, alebo bude krájať paradajky, mäso, tak ako kvalitný. Rozdiel je v tom, že lacný nôž, nekvalitný, nevydrží dlho ostrý. Teraz je tento nôž nedávno nabrúsený, čiže je veľmi ostrý. Skúška ostrosti sa najlepšie robí na papieri, na obyčajnom kancelárskom papieri. Čiže takto krája dostatočne ostrý nôž. A ja teraz s ním urobím jednu vec, ktorú robím len kvôli ukážke. Normálne by som to nikdy neurobil, lebo ja si dobre naostreného noža vážim. Ale aby ste videli, čo sa stane, keď s nožom začnem krájať napríklad na skle. Na skle alebo na tanieri, čo sa dosť bežne robí v slovenských domácnostiach, napríklad uvarená klobáska. No, ale dopadne to tak, že ten nôž, ktorý predtým krájal veľmi dobre, potom už prestane krájať.
takto poškodené ostrie už sa nedokáže zarezať do papiera. Už to je vlastne tupý nôž. Takže na rad prichádza ocielka. Kvalitná. Obtiahnem. Teraz vám to ukážem rýchlo, len aby ste videli ten efekt. Potom v ďalšej časti vám ukážem pomaly, ako sa presne s ocielkou má narábať. Párkrát som ju obtiahol na ocielke, teda ten nôž som obtiahol a vyskúšame. No, nie je to také, ako by to malo byť, lebo tomu nožu som už dal riadne zabrať, ja ho používam dosť často na ukážky. Ale vidíte, že predtým by toto ten nôž neurobil. No a takto si s ocielkou ja môžem doma pravidelne udržiavať ostrie, ostrosť nožov, ostrosť všetkých nožov. Ocielka kedysi bola súčasťou každej domácnosti. Naši starí rodičia to poznajú. V dnešnej dobe už to moc nepoznáme. Ja chcem len pripomenúť vlastne, čo dokáže a ako vám môže pomôcť. Pretože ak máte kvalitné nože, tak ich netreba brúsiť. Dávať brúsiť každý rok alebo každé 2 roky. Ale stačí možno každé 3 alebo každé 4. Ja mám doma tento nôž, ktorý mám 20 rokov a ja som ho za 20 rokov brúsil iba 4 krát. To znamená, raz za 5 rokov nabrúsime kvalitný nôž, ale doma si ho stále udržiavam na ocielke. Čiže keď manželka ide krájať mäso alebo zeleninu, povie mi, obtiahni mi nôž a hneď je ostrý. Takže, povedali sme si, aký efekt dokáže urobiť ocielka a teraz vám ukážem, ako sa teda s ocielkou narába, aby ste dosiahli to, čo potrebujete. Základný spôsob, taký klasický, je asi takýto, ukážem vám to najskôr v rýchlosti. A teraz, čo som vlastne urobil? Dôležité je, aby som dodržal tento uhol priklonenia toho noža ku ocielke. Z jednej strany 15 stupňov, z druhej strany 15 stupňov. Je to približný uhol, nemôžete to proste na jeden stupeň dodržať. Je to približne, je to preto, lebo kuchynský nôž sa brúsi zvyčajne na 30 stupňov, preto si to rozdelím na polovicu a polovica z 30 je 15, 15 je tu a 15 tu. Čiže to je jedna vec, tento uhol. Potom je tento uhol, ktorý teraz naznačujem, uhol sklonu noža ku ocielke. Ten je približne 45 stupňov, ale ten je málo dôležitý. Kľudne môžete obťahovať aj takto, aj takto, alebo aj takto. Aj meniť ten uhol, aj to sa robí. Ale opakujem znovu, dôležitý je tento uhol, tých 15 stupňov. 15 stupňov musíte dostať do oka. Tuto mám takú pomôcku, ktorá vám ukáže 15-stupňový uhol. Čiže ten taký uhol má svierať ten nôž voči tej ocielke. Zľahka obťahujem 5-6 krát z jednej, 5-6 krát z druhej strany a nôž je ostrý.
Nôž je ostrý a môžem s ním krájať paradajky. Jeden z ďalších spôsobov pre tých, ktorí sa boja narábať s ocielkou, lebo sa boja, že sa porežú trebárs, alebo nejako ináč zrania, alebo poškodia ten nôž, môžu si pomôcť spôsobom, odporúčam hlavne ženám, dáte si na stôl nejakú mäkkú podložku, môže to byť dienko alebo poskladaná utierka. Postavím ocielku zvislo špicom do dola a obťahujem. Zase si nastavím 15 stupňový uhol, ale idem z vrchu. Nie od špica, ale od vrchu. A z jednej strany, z druhej strany. Ako keby som chcel zarezať z boku do ocielky. Tak ako som to robil predtým. Z opacnej strany od špica hore, teraz to robím od rukevetí ku špicu. Tretí spôsob, ktorý je niečo medzi tým klasickým a týmto jednoduchým, je takýto, že si ocielku chytím špicom od seba, znovu si nastavím 15 stupňový sklon a potiahnem po ocielke nožom, ako keby som chcel odrezať z neho taký kúsok, tenký pásik. Preto musí byť ocielka veľmi tvrdá, aby sa nôž nezarezal do ocielky. Takto. No. Takže to je o ocielkach a o tom, ako sa ocielka má používať. Ešte by som dodal na záver, že je veľmi dôležité zaobchádzanie s nožom, alebo uskladenie noža, alebo starostlivosť o nôž. Viac sa o tom budem zmieňovať v ďalšom videu, ale je to veľmi dôležité, ako ukladáte nože a ako sa o ne staráte. Pre dnešok by to bolo všetko. Ďakujem vám za pozornosť.